Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level na mesačný. Ich bin mondsüchtig, man kürze ist L-O-V-E-M-E 308. Ich bin mondsüchtig, ich surf mit dir im Sternen-Internet heute Nacht. Ich bin mondsüchtig, komm sag mir doch mal, wie viel Megabyte hast du frei? Ich bin mondsüchtig, ich liebe dich, auf CD-ROM und dreh mich dabei. Aj snežní muži môžu byť námesační. Nebuď tich, myslím to vážne. Ciele, ľudia musia prežiť, Vidiečania sa musia dostať do dediny. Táto dedina je anomáliou. Žije v nej mnoho námesačných, ktorí často opúšťajú dedinu. Je tu však aj ďalší problém. Námesační snežní muži sledujú vracajúcich sa Vidiečanov. Musíme vytvoriť systém plotov, ktorým prejdú námesační Vidiečania, ale nie námesační snežní muži. Neútoč na spiacich ogrov. Nahnevajú sa, ak ich zobudíš. Senik. To je tento lovec. Senik je skúsený lovec a vie o snežných mužoch všetko. Dokáže predvídať ich cesty. Senik pripravil mapu plotového systému, ktorú použí pri stavbe plotov. Mapa je dvorozmenné pole, mriežka, pole poli s číslem 1 alebo 0. Číslo 0 znamená prázdnu bunku, jednotka určuje, že tu treba postaviť plot. Nájdeme si priateľov, z nich si nájdeme najbližšieho, čím sa dostaneme k lovcovi, k Senikovi. Je pri nás, takže je jasné, že je tu najbližší priateľ. Tento lovec nám poskytne mapu, ktorú si uložíme do premennej mapa plotov. Tu máme pripravenú funkciu, ktorá premení tie indexy riadku a stĺpca na súradnice x a y. X začína 34, y 26. To je tento bod. Rozostupy budú 4 aj smere osy x aj smere osy y. No a teraz si musíme tie obidva cykly vytvoriť sami. Podobne ako v lekcii, kde sme pripravovali tie ohnivé pasce pre približujúcich sa ogrov s unesenými Vidiečanmi. Takže budeme používať cyklus for, najskôr vonkajší cyklus, ktorým si prejdeme celým tým polom. Pole je tu. Zistíme si jeho dĺžku. A tú dĺžku využijeme vo funkcii range. I bude vlastne určovať riadky tej mriežky a je bude určovať stĺpce. Opäť budeme zisťovať dĺžku pola, ale tento raz dĺžku pola prvého riadku, čiže riadku s indexom i. Samozrejme, to sa bude meniť, ten index i najskôr bude 0, prejdeme riadkom 0 všetkými jeho stĺpcami, potom prejdeme riadkom 1, riadkom 2, riadkom 3, až pokiaľ sa nedostaneme na posledný riadok. Teraz ideme prechádzať tými stĺpcami, no ideme zisťovať, či je hodnota bunky tej mriežky 1. Takže ak v tej mape
je riadok I a stĺpec I. Ak je tá bunka rovná jednotkej, tak ideme stavať plot. A ten plot budeme stavať na súradniciach, ktoré nám vráti táto funkcia. Takže si ju najskôr zavoláme a jej výsledok si uložíme do premennej sur ako súradnice. Takže zavoláme tú funkciu na konverziu tých indexov na súradnice XY a použijeme argumenty I, čo je riadok, a I bude stĺpec. No a potom využijeme tie vrátené hodnoty na postavenie. Tu mi chýba zátvorka, rovnako aj tu, a ideme stavať. Plot na súradniciach sur x, tento objekt, a získame prístup k vlastnosti x a potom k vlastnosti y. No a nakoniec sa vrátime späť do dediny, vrátime sa tam, kde sme, 2517. Dáme úplne na začiatok, návrat do dediny 2517. Code Combat. Odoslať. Dobre, ploty sa stavajú. Tie ploty by mali zastaviť ogrov a týmito voľnými cestami by sa mali dostať do dediny Vidiečania. Ich bin mondsüchtig, mein Kürze ist L-O-V-E-M-E 308. Ich bin mondsüchtig, ich surf mit dir in Sternen im Internet heute Nacht. Ich bin mondsüchtig. Vidíme, že snežní muži sa odrážajú a dedinčania sa vracajú. Nikdy nebuď nikoho, kto spí. To je dobré životné motto. Ich bin mondsüchtig, mein Kürzel ist L-O-V-E.